Takže teraz idem dať Brawl Stars na mojom druhom účte, ktorý tak moc dlho nehrám. Iba chvíľku, no a je to také. Toto hrám, čo ja viem. Neviem, ale fakt nehrám to dlho, lebo ja hrám viacej na iných účtoch, čiže to mám také. No, musím hodnotiť môj účet. Niečo to mám dobre, že šiel na Hyper a Bea na Desine. Tu chcem dať aj na Hyper. Star Powerka. Haló. No. Dobre, tak máme novú Star Powerku. Nezaujíma. Tak koľko hodnotíte tento účet? Diamond 1 mám tu potom. No a to je asi dneska také hodnotenie sa môžeme dať. Viem, že toto mám ešte aj profil. Môžete si ma dať za frienda, tu máte ID. A no, to je tak všetko. No tak, na to, že mám 1450 trofej, tak dobre, že mám 10 a 11. A ešte dá Gold 1. Za chvíľu môžem mať dokonca Gold 2. No tak to je teraz všetko.